Takže čím tesnejšie, tým lepšie. To čo, trenírky, myslíš? Možno, že ona šije rany, čím tesnejšie. Deni, čo si zase včera pozerala? Aby ste videli, komu tlieskate, tak chcem to meno. Chlap s veľkým ch... Nie, to by bolo. Mohol by to byť muž zo showbiznisu. Áno. Slovenského. Áno. Sám je tu. Sám. By som sa opýtal, či je to hudobník. Je. Nezačína sa to druhé meno na š? Áno, začína. A ten nezáš, kto to je? Zabuje na chlopca našoho? No, chválne. Čo spievať? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.